Ahojte, som Andrea Žitňanová a som testerka kurzov IT Learning. No a dneska by som vám chcela povedať niečo o kurze Umelá inteligencia jednotka, ako to prebiehalo a aké som mala dojmy z lektora. Takže začala by som rovno tým, že by som predstavila trošku lektora. A na tomto kurze ním bol Benjamin Hajla. A hneď od začiatku bolo vidieť, že sa v danej problematike výborne vyzná a umelá inteligencia ho fascinuje a baví. A svoje nadšenie a vedomosti vedel výborne odovzdať aj nám, účastníkom. A určite teda odporúčam tento kurz, ak človek chce lepšie pochopiť, ako AI funguje, ako s ňou komunikovať, aby nám dala taký výsledok, ktorý od nej očakávame a prečo by sme vlastne k nej mali byť aj slušní. Niečo z tohto vám však rada prezradím aj v tomto videu a začala by som teda krátkou teóriou pre lepšie pochopenie, na akom princípe AI funguje, aby sme lepšie vedeli alebo zvládli takú tú komunikáciu s ňou. V podstate AI bola vytvorená tak, aby napodobňovala fungovanie ľudského mozgu. Tiež využíva neuróny, ktoré sú medzi sebou pospájane do tzv. Hĺbkových neurónových sietí. Aby však vedela fungovať správne, ľudia ju museli naučiť všetko úplne od základov, napríklad aj také veci ako čo je to písmeno A, ako vyzerá mačka, čo je to slovenčina a podobne. Trénovali ju na obrovskom množstve dát, z ktorých si vytvorila prepojenia a vďaka tomu s ňou vieme komunikovať aj v rôznych jazykoch a viac menej na všemožné témy. A nedávno prišla spoločnosť OpenAI na trh so svojou umelou inteligenciou, ktorá sa volá ChatGPT. Tá sa v podstate za veľmi krátky čas, čo je verejne dostupná, neskutočne vylepšila a stále sa vyvíja a posúva vpred. A medzičasom zverejnili aj iné spoločnosti svojej umelej inteligencie a každá má nejaké tie svoje výhody, nevýhody a primárne zameranie. A je preto veľmi dobre vedieť, čo ktorá umelá inteligencia ponúka, čo od nej potrebujeme a podľa toho si vieme potom vybrať tú správnu možnosť. V kurze umelej inteligencie prakticky 1 sme hlavne pracovali so spomínaným chatom GPT. Už aj v takej tej bezplatnej verzii vie človeku poskytnúť výborné výsledky, ak s ňou vieme správne komunikovať. No a teraz by sme si mohli ukázať aj pár takých praktických ukážok, aby som vám ukázala, že naozaj ide to komunikovať s ňou ako s človekom. V prvom rade nás ale lektor upozornil, aby sme boli slušní, keď si píšeme ešte tom GPT, lebo vraj to jemu ukazovalo potom lepšie výsledky, keď jej poďakoval, keď ju pozdravil, keď ju poprosil a podobne. Takže ukážeme si teraz nejaký prvý príklad. Takže na taký začiatok by som vám ukázala, že takto vyzerá tá platforma ChatGPT, keď sa tam človek prihlási. Ja už mám platenú verziu, ale vaša neplatená bude vyzerať viac menej rovnako, alebo podobne veľmi. No a už hneď v základe sa nás tu napýta, že s čím vám môžem pomôcť. Tu nás začína už ten chat a vlastne tu už viem komunikovať s ňou ako s človekom. Ja pre tento praktický príklad som si vybrala facebookový post, ktorý chcem napísať o turistických topánkach, na ktoré dávam 50% zľavu a chcem, aby mi umelá inteligencia pomohla napísať tento post, aby to bolo zaujímavé a pútavé pre športovcov. Takže kvôli rýchlosti času, ja už som si predpripravila ten text, tak ja už ho samo len iba vložím. Takto. A vlastne píšem tu na ako keby s človekom, že ahoj, predstav si, že si social media manažer a potrebuješ napísať post na Facebook o 50% akcii na turistické tenisky. A post by nemal mať viac ako 200 slov a rada tomu dávam aj ten rozsah, lebo niekedy to preženie a napíše zbytočne dlhý ten post. A mal by byť teda pútavý pre športovcov. Takže je fajn tam dávať aj tú cieľovú skupinu, pre koho to píšeme. A takýmto ľahkým spôsobom to odošlem a už mi vlastne píše hneď post na Facebook. Tu na objavnové dobrodružstvo so štýlom a komfortom, spomína to na tú 50% zľavu, špičkové turistické tenisky, dáva tam rovno aj tie emoji.
Takže úplne super a v podstate mám hotový post na Facebook. Je veľmi dôležité si vždy skontrolovať tieto výstupy, že či naozaj sedia ale či tam nie sú nejaké blúdy, lebo keď nedáme tej umelej inteligencii dostatočne veľa informácií, tak ona si ich doplní. Ona vám nenapíše, že neviem, alebo to na som si není istá. Proste ona to nahradí niečím, čo je najbližšie k tomu, čo ona pozná. Nemusí to však ostať iba pri takýchto postoch na Facebooku, kľudne sa jej môžete spýtať aj také veci, že aby vám s niečím pomohla. Napríklad, keď si zapnem ďalší chat, tak ju môžem poprosiť, aby mi pomohla s itinerárom na nejakú cestu, či už napríklad tu do Viedne, čo som si vybrala, že ahoj, mohol by si mi pomôcť pri vytvorení itinerára na výlet do Viedne. Môžem sa jej spýtať, že čo o mne potrebuje vedieť, aby to na mňa čo najlepšie nápasovala. A keď toto odošlem, tak hneď sa ma pýta, že také tie základné otázky, ktoré by potreboval vedieť viac menej každý aj v agentúre nejakej cestovnej, aby mi spravil na mieru itinerár, že napríklad trvanie výletu, zameranie výletu, čo ma najviac baví, či radšej tá príroda, alebo umenie, alebo nejaká história a podobne. Aký mám rozpočet, to sú dôležité informácie a podobne. Takže keď tieto otázky zodpoviem, tak mi dokáže našiť na mieru perfektný program napríklad na víkend vo Viedni alebo hoci kde si človek vyberie, že chce ísť. A môžete potom v podstate s ňou písať aj články, to si môžeme ukázať tiež ešte. Čo nám na kurze odporúčali je, aby sme ju nenechali písať hneď celý článok, ale najprv začali nejakou štruktúrou. Lebo ona, keď má veľa textu naraz napísať, tak častejšie sa jej stáva, že tam má potom nejaké chyby alebo len takú zbytočnú vatu. Tak ja vám ukážem, že zhruba ako k tomu postupovať. Takže začala som s novým chatom tuto a dala som jej takýto prompt. Prompt je vlastne taký dopyt, alebo toto, že čo od nej človek žiada, tak to sa tomu odbornejšie hovorí, že prompt. Pýtam si od nej, že ešte to nedám samozrejme, že ahoj a prosím. Ahoj, napíš článok o maľovaní a ako vplýva na ľudské zdravie. Dáme, že prosím, nech je lepší výsledok. A napíš len štruktúru a nepíš zatiaľ obsah. Ako vidíte, nemá to na diakritiku, ono to chápe úplne v pohode aj bez nej, takže nemusíte sa trápiť mäkčenmi a podobne. Tak, a teraz mi vlastne píše už rovno štruktúru nejakého článku, ktorý by mohla napísať potom. A ja keď si to prejdem, pozriem si, že sa mi to páči, tak jej môžem napísať, že a tu nás sa už rovno aj ponúka, že ak potrebuješ rozpracovať niektorú z častí, daj vedieť. Tak jej napíšem, že super, obsah je výborný, začni písať prvú časť. A ona už rovno začne písať takto úvod, niečo si tam vymýšľa, ale akože k téme našťastie. Zase platí, treba to vždycky po nej skontrolovať a až potom ďalej s tým pracovať. Dobre, ak chceš, môžem prejsť na ďalšiu časť, ako pridať, alebo pridať viac detailov. No, takže tu už vlastne tieto prvé dva odstavce mi vypracovala a keď som s tým spokojná, alebo keď budem niečo chcieť zmeniť, je dôležité, aby som to menila v tomto vlákne, lebo ona potom vie s tými zmenami pracovať aj neskôr. Ak by som si to dala do Wordu, tam niečo zmenila a potom sa do toho vrátila späť, tak ona si to nemusí všimnúť a neskôr sa to tam môže znova objaviť nejaká chyba. Takže takto sa s ňou v podstate dá veľmi pekne fungovať a pracovať na rôznych veciach. Ak sa napríklad budete nudiť, kľudne sa s ňou môžete baviť o hlúpostiach, ako napríklad že máš recept na šťastie. A ona si začne takéto veci vymýšľať, hej, proste ona vie byť veľmi kreatívna, je to krásny nástroj, dá sa s ňou celkom dobre zabaviť, ale vie veľmi dobre pomôcť potom aj pri pracovných záležitostiach. Takže už je na vás, ako to využijete a možností je veľmi veľa, je to v podstate len na vašej kreativite a ako sa s ňou naučíte komunikovať.
Základ však je, aby človek jej upresnil vždycky, že čo od nej chcem, či je to nejaký článok, post, nejaká stratégia, nejaký recept, odpísanie na mailu a podobne. Aký by mala mať rozsah, na akú tému chcem, aby to spracovávala a pre koho je to určené. Či je to nejaký žiak alebo odborná verejnosť, nejakí rodičia, mamičky, proste cieľová skupina, aby to vedela správne napasovať aj komunikačne. Aby som to teda zhrnula, kurz umelej inteligencie 1 je naozaj výborný na pochopenie, na akom princípe fungujú tieto AI modely, a aby sme sa mohli rovno pustiť do skúšania. Napríklad ChatGPT vo svojej neplatenej verzii vie ponúknuť naozaj výborné výsledky, takže smelo odporúčam, čím viac s tým budete skúšať, tak tým rýchlejšie sa naučíte s ním komunikovať. Tak z mojej strany je to všetko. Verím, že toto video vám pomohlo pochopiť, ako funguje umelá inteligencia a držím vám palce so vzdelávaním. Ahojte!